Dobrý deň, volám sa Rastislav Kočka a som váš kandidát na poslanca vyššieho územného celku v Trenčíne za Slovenskú národnú stranu, ktorá v poslednom období prešla výraznou obdobou. Bývam v Hornej Breznici, som ženatý a spolu s manželkou sa snažíme naše 1,5-5-ročné deti vychovávať v kresťanskej viere. Mal som možnosť ostať pasívny, nič nekonajúci, nakoľko pasivita je nám vlastná a bezproblémová. Ale som človek, ktorý rád prijíma výzvy, tvorivosť a zodpovednosť a preto som sa rozhodol zapojiť do vašeho diania v Púchovskom regióne. Nakoľko nemám rád, keď sa za poslancov do samosprávneho Trenčanského kraja dostávajú stále tí istí poslanci, ktorí nám pred voľbami len sľubujú a nič nesplnia. Alebo kandidujú takí poslanci, ktorí prezliekajú kabáty a zradia. O predaji alebo prenájme nemocníc zabezpečuje lekársku službu prvej pomoci a lekársku pohotovostnú službu. Prečo sa potom stane, že rýchla zdravotná pomoc príde od zavolania pacientovi za 30 minút? Veď tu ide o životy, ide tu o sekundy. Podľa mňa by rýchla zdravotná služba mala k pacientovi prísť do 10 minút. Ale to sa nedá dosiahnuť tým, že naši terajší páni poslanci a župani nám rušia naše oddelenia v nemocniciach a rušia lekárske pohotovostné služby. Ako je možné, že rozpočet je niečo viac ako, poviem to, iba viac ako 1 miliarda eur, prečo jazdíme po cestách 2. a 3. triedy ako po tankodrome? Kam idú naše peniaze? Kam idú naše dane? Župa ďalej rozhoduje o zriadení alebo rušení stredných škôl, umeleckých škôl. Prispieva na kultúrne podujatia, ale moc tých podujatí nevidím. Škoda, že pre niektorých je vyšší územný celok, ako bol niekedy krajský úrad. A spolu s tým, čo nám predvádzajú naši politici vo veľkej politike hádky, lobbying, rodinkárstvo, sa nečudujem, že väčšina z vás nemá ochotu ísť k voľbám. Ale ja vám sľubujem, že váš hlas nikdy nepredám a nikdy nezradím. Nezaujímam sa o politiku preto, aby som mal obdiv či slávu. Venujem sa jej preto, že chcem niečo dosiahnuť, nie v prospech seba, svojej rodiny či známych, ale v prospech vás, občanov Púchovského regiónu. Aby sa slova, ktoré počúvame od politikov už 20 rokov, budeme sa mať lepšie, a ktorí sa o nás zaujímajú len pred voľbami, na billboardoch a peniaze by mohli sa použiť na iné veci, aby sa naplnili ich korytá. Ďakujem. Ja ďakujem za každý váš hlas a na tejto ceste nám Pán Boh pomáha. S úctou za každý váš hlas, Rastislav Kočka. Ďakujem.